Vytvorte prídavné meno od podstatného mena prasa. Prídavné meno? Ja nevím. Prasiatka máte možno doma. Nemáme, kde na činžáku máme prasátka. Môj starý, když dojde z hospody, tak vypadá jak to. Vytvorte prídavné meno od podstatného mena prasa. Prasa? No, divina, diviak. Vytvorte prídavné meno od podstatného mena prasa. Svina. Vytvorte prídavné meno od podstatného mena prasa. Prasa, poď ku mne. Vytvorte prídavné meno od podstatného mena prasa. Prasačí. Vytvorte prídavné meno od podstatného mena prasa. Tá svinia. Ja neviem teraz momentálne na to. No ešte skúsme od prasa prídavné meno. To prasa? Ja prasa, ty prasa. Čau, Maroš. Maroš, poď miesto mňa, nejdeš? Vytvorte prídavné meno od podstatného mena prasa. Prídavné meno? Aký prasačí? Vytvorte prídavné meno od podstatného mena prasa. Prasa? Ejha. Ty si prasa, ty si sa našlopal jak prasa, ožral sa jak prasa, vypadáš jak prasa. Vytvorte prídavné meno od podstatného mena prasa. Prídavné? Prasaci. Prečo? Pretože prídavné meno je aký? Prasaci. Vytvorte prídavné meno od podstatného mena prasa. Takúto otázku mi nikto ešte nepoložil, ale nechcem zatrepať, ale prosím pekne, neviem. Tak máme slovo prasa a vytvorme z toho prídavné meno. Kanec?